ale z tých 24 hektár katastrov v rámci bývalého vojenského obvodu Javorina, takto máme vyriešené už 13. S tým, že napríklad katastri Poloma, v katastri Krásna Lúka už je skoro naplnený celý kataster, len tí ľudia sa nevedia združiť do spoločenstva, takisto aj Tvarožne. Ale predpokladám, že aj v Ruských Nociach po včerajšom jednaní tiež toho mesiaca by mali vlastne prevziať aj oni užívacie práva od nás, s tým, že keď chcete, aj ten princíp jednoducho vysvetlím, v čom ten princíp spočíva. Takisto aj pán Lizák ako predseda tiež nebol veľmi spokojný, že nie všade tam, kde chcú celý majú vydané to vlastníctvo, ale to všetkým vyšlo o les. To znamená, že v tom katastri, keď ste podieloví spoluvlastníci, tak vlastne nedá sa presne, máte to rozhádzané po celom katastri po malých častiach. Čiže princíp spočíva v tom, že v tom združení, keď sa spočíta výmera a na základe tej výmery musí sa hospodáriť na ucelených častiach, či na poľnohospodárskej pôde, či na lesnom pozemku. Čiže keď budete mať v spoločnosti napríklad 160 hektárov a vyberiete si časť, ktorú chcete, či poľnohospodárskú, stále je to tak, že si vlastníci vyberajú, alebo na základe poverenia predseda s vedením si vyberie tú časť toho katastra, kde by ste chceli začať hospodáriť, či už poľnohospodársky alebo v lese. Na základe toho my vám vydáme na tie hektáre, vám vydáme užívacie práva, nemôžeme vlastnícke, lebo to nie je možné. Tam je vlastníctvo aj štátu, tí ľudí, ktorí sa nepožiadali vlastníctvo, aj tam aj majetok aj váš. To znamená, že začali by ste hospodáriť na tej ucelenej časti, s tým, že keď by vlastne by sa naplňali ďalšie tie dohody, stále by ten majetok pribúdal dodatkami k tej dohode, stále by ste hospodárili na väčšom, tak sme to robili teraz aj napríklad v Kúpeľoch. A po ukončení vydávania majetku v katastri je možné vyhlásiť pozemkové úpravy. Starosta obce, pod ktorú by ste patrili, môže vyhlásiť pozemkové úpravy a potom by došlo k zámenným zmluvám a mohli by ste si ten majetok, čo máte teraz rozhádzaný po kúskoch podielovo, však viete, ako v obciach prebieha celý. To je celý ako princíp toho vydávania užívacích práv, s tým, že my sa tam zaviažeme v tej dohode, máme tu aj vzor, že vlastne my už nebudeme meniť tú časť lesa, ktorú si vyberiete, alebo tú časť poľnohospodárskej pôdy, ktorú si vyberiete a na ktorú budete hospodáriť ako združenie, my ju potom nebudeme meniť a sa zaviažeme, že keď sa pozemkové úpravy vyhlásia, popíšeme s vami tie zámenné zmluvy. Lebo určite budete mať v katastri aj majetok štátu. Ja neviem, či po 10 rokoch budú na ňom hospodáriť vojenské lesy alebo štátne lesy, alebo aká bude forma zvolená po 10 rokoch štátneho spravovania lesov na Slovensku, ale určite nenaplníte celý kataster ako vlastníctvo. Výmera katastra v oce je 723 hektárov a vlastne nie je to ako pravidlo, ale z tých hektárov, ktoré máte teraz vydané, zhruba 20 berme, že je naplnených 20 žiadostí, 74, zhruba 25% a je to 114 hektárov. Nie je to presné číslo samozrejme, ale je to vlastne zhruba krát 5. Keď už to úplne poviem, asi také najväčšie číslo, čiže keď budete mať 550 hektárov, to je zhruba asi maximum, čo budete mať. Čiže aj tak tam bude nejakých 100 hektárov v strane štátu alebo 120. Čiže nebude možné, aby si zobrali celý kataster ako do vlastníctva. Preto to hovorím. Vieme, že nie je pozemková kniha a preto sa to oddialilo, to je už hudba minulosti. Že čo s tým, keď sa vydali urbárske pozemky teraz fyzickým osobám a sú zapísané na katastri vlevo či na listoch vlastníctva? To by bola prvá otázka, ešte potom budeme mať ďalšie dve, ale prv by ste mohli počasť. Kedy boli vydané? No, to je ťažko povedať, oni sú už v roku 2010 napísané na katastri vojenskom a hneď teraz sú preklopené aj do civilného. Keď ste nepostrelili, to som citoval tým, že keď vojenský, keď to bolo pod ministerstvom obrany, tak tí právnici 12 vydávali aj majetok právnických osôb, tak sa to stalo v Poríska, v Závade aj v Stupniciach. Odkedy je to prvé odvetí? Je mi to zrejme, len problém je v tom, že Vyhľanov, Toriska a tak ďalej sa urbariát riešil samostatne na konci reštitučným rozhodnutím pozemkového úradu. A u nás sa stalo, že fyzickým osobám boli vydané pozemky, ktoré tvoria súčasť urbariátu a už majú podiely napísané na listoch vlastníctva na konkrétne parcely, ktoré sú urbárom, teda spoločnou nehnuteľnosťou v zmysle zákona 181 z roku 95, teda nás všetkých.
No, stáva sa to asi tým, že vlastne, ako som povedal, že katastrálny územie dvorce je špecifické, že nestretol stavu a nikto nenápal s tým, že sa od bára si nebudú vydávať, tak tá pracovníčka to urobila. A možno to budeme musieť riešiť súdnou cestou, keď sa to stane. Ale to bude, ale teraz myslím, že nemá zmysel to riešiť, lebo keby sme išli rozpýtovať komplet celé tým vracaním majetku, tak tam je pomaly každý jeden bod je napadnutelný, či už z jednej strany ako vás vlastníkov, alebo nás ako správcov. Čiže to by som, ja nechcem ísť tou cestou, práve preto sa snažíme dohodnúť s tými vlastníkmi, aby mohli začať hospodáriť. Potom, keď sa dovydáva celý kataster, potom môžeme riešiť takéto veci, ako hovoríte, ale keď sa budeme, viete, lebo to vy ste jeden kataster, je 24 a všade, kde prídeme, všade sú nejaké problémy a veľké problémy. Ale keď chceme nejak začať robiť, lebo do Bratislavy, ja tam môžem ísť do Bratislavy, vy ste boli tiež v Bratislave neraz, ale ich to nezaujíma, to nie sú ich problémy, oni majú svoje problémy. Proste my nemusíme to poriešiť tu z tohto regiónu, aby sme sa dohodli, aby si mohli začať hospodáriť. A potom, keď sa to rozbehne, môžeme to začať riešiť. To je moja druhá otázka. Nakoľko máme hociaké vetvenie, či už aj vetví takú, hociakú, niektorí z nás aj Nemecku. Keď sa budú riešiť ruskí novčania, chcem byť pozvaní, keď im niečo budete odovzdávať, lebo máme pozemky po našich predkov aj v ruskinovskom katastri a sú predmetom takisto reštitučných nárokov, takisto v Hradisko, niektorí takisto v Levoči. Že nie, že oni si vyberú tú lepšiu časť a nám nechcem povedať, že nezostane nič, alebo ako budete riešiť zámeny v rámci katastrálnych území, alebo keď my sa združíme a budeme mať 4 katastre, nie tých 162 hektárov, ale len 250 možno teraz, že čo s tým? Máme aj takýto prípad konkrétne v katastrálnom území v Kolačkove. Tam takisto vlastne je nová ľubovňa a je vlastníci z Kolačkova a tam sa tí ľudia dohodli a si to rozdelili to územie, že ktoré chcú oni a ktoré chcú ktoré má už užívanie nová ľubovňa a ktoré teraz zoberú tí vlastníci priamo z Kolačkova. To nie je problém. Viete, koho teraz treba pozvať? Teraz prijete vy ako za ruský novec, ako predseda, alebo nemôže koho teraz pozvať? Všetkých vlastníkov na to jednanie s ruským novcami? Nie všetkých vlastníkov, tak my sme dotknutí, tam nikto iný nebude. My a možno Tvarožná ešte obec, lebo tí by teoreticky dať, čo je vo vojenskom obvode bolo z Tvarožnej, ešte oni by mohli mať niečo Tvarožňania v ruskinovskom potári. Takže pokiaľ budú nejaké problémy, chcem vás požiadať, aby ste nás prijali a riešili sme spoločne tieto vzniknuté problémy. Takže ešte raz úprimne ďakujem a tešíme sa na stretnutie pri ďalších. A zároveň chcem pána riaditeľa pozvať na to naše usedenie, naše rodnej obci, ktoré je každoročne spojené do slávnostnou svetou omšou, ktoré bude niekedy, my si to dojednáme a samozrejme, že pôjde pozvánka na pána riaditeľa aj na vedenie, aby sme ho tam úprimne privítali medzi nami. Takže ešte raz úprimná ďakujem. Ďakujem aj raz.